Dámy a páni, to som ja, PSGamer.sk, vidíme sa pri konečne ďalšom PlayStation útorku. Dneska tu máme hru Resistance Fall of Man, čo je úplne prvé Resistanko, ktoré bolo kedy spravené. Je z roku 2006, ako ste si mohli všimnúť. Je to iba demo, takže neviem, možno to je tak na tú pol hodinku. Dúfam, že sa zabavíte, že sa vám to bude páčiť. No. Íha. Boje prebiehajú ako o život. No a sme v starom Londýne. No a toto vypadá jak keby to bola druhá svetová vojna. No, ale tu sa nedá ešte ani zamieriť, čo sledujem. Aha, takto sa menia zbrane. M5A2, Bullseye, haha, rozbor 236. Bum. Íha. Toto má dosť ešte iné ovládanie. Ty kokso. No toto ovládanie je docela ťažké. No fucka. Íha. Ovládanie je docela ťažké a iné oproti trojke. Nedá sa to ani zamieriť. Takže zbran si dáte k sebe. Ako to poznáme napríklad z Battlefieldu alebo z Call of Duty, ale v Resistance 3 to bolo. Takže pohodka. Aj granaty sa inak hádžu, všetko je úplne iné. Takže troška si s nimi užijeme legrácku. Akože grafika je pekná, musím povedať, že sa mi grafika páči. Že inak je tá hra super. Aha, dá sa to, ale úplne s iným tlačítkom. No prči... Tak strelil som a mielom do neho a zrazu som skapal. Nefatí. No, takže z R3 sa namierí hen tak. No dobre. Počkaj, či mu dáme headku. Kill. Keďže som Resistance dlho nehral, tak troška som stratil v tom cit. Viete, teraz hrávam hry ako Battlefield, Hardline, Call of Duty, Black Ops 2, ináč ale to Black Ops 2 dáme padne veľmi dobré. Íha. Uhni ujo. Ale, dámy a páni, povedzte si, keď tak, že čo by ste chceli vidieť na budúcom PlayStation útorku, kľudne si napíšte. Ak to demo je v PS Store, tak ho stiahnem. Granát. Ten granát nevybuchol. No. Musím zistiť, jak sa dá čupeť. Aha, dobre, čupenie máme. To je L2. Ani sa netrafí. Dobre, tak už sa trafil. Hen tak je to docela na figu. Dobre, máme zdravíčko, šťastíčko. No, je to nie je to najlepšie. Ten pohľad nie je to zrovna podľa môjho gusta. Aha, autobus. Pekný autobus. No. V starom Londýne, to je síce pekné, ale... To je nejaká mašína. No dobré. Pojďte skrčkové. To bol ješko. Taká výbušnina, ktorá bola v Resistance 3 docela nápad. Ťažko sa s ňou dačo robilo.
týchto si dáme troška takto. Je to velice ostrý súboj. Hej ty vole. Ty kokos, to už je tretia smrť za 5 minút, no. To je dosť. Dámy a páni, ale však nevadí. Ne, hovorím, toto sa mi horšie hrá než trojka. Nehovorím, že sa mi to nepáči. Ale nepáči sa mi to moc, akože... Next stage. Ne. Je to fajn. Len proste... Ja som na to zvyknutý. Ako hovorím, Resistance 3 bol inak, to ovládanie bolo lepšie. No počkaj, ja si teraz potrebujem... No doricu. Aha, jasné. Oiger, to bola dobrá zbraň. Dáme si toto bullseye. To už je niečo pre mňa, milí priatelia. Ako hovorím, toto sa dosť ťažko hrá. Oproti tej trojke. Dvojka, ani neviem jaká bola, to by som tiež vyskúšal, ak to je na PS Store. Alebo viete čo, dáme pani, na budúci diel bude Call of Duty Black Ops 2, že ste to vy, ja vám to ukážem. Do keľu, ale on sa tomu uhýba jak červík v vlne. A neviem ešte ako sa beží, to ozaj som na to nedošiel. Doprčíc, zase ma zabijú a to bude potom prdeli. Musím sa kryť. Bum. No, hodil som to úplne niekde inde. Ale je to jak trojka, že proste život sa vám nedobíja a musíte si hľadať tie zelené hovadiny. Inak sa vám nedobije. Ale ja tu nebudem, toto je moc nebezpečná zóna. A zobral som granát. No to je síce pekné, ale nemám živútek. Ako hovorím, je to nepraktické dosť. To ovládanie, nepáči sa mi to. Ale to je iba o sile zvyku, dámy a páni. Ale akože inak dá sa to hrať. Á, dobre, už sa mi stiahol Walking Dead. Chodiaci otec, Walking Dead. Čo on má za zbraň, že nás všetkých killuje furt? To ja nechápem. Musíte sa pohnúť, tak sa pohnite. Do prčic, aha! Predsa len tie zbrane prešli nejakou tou úpravou. No moment. Toto bola jedna z najsilnejších zbraní v Resistance. To bola taká, že ona prechádzala cez steny. To sa mi ľúbilo, to bolo dobré. Do keľu. No, teraz sa to nejako neosvedčuje, že by to bola nejaká dobrá zbraň, no máme ešte toto, brokovničku sme mali aj v trojke, tieto všetky zbrane boli aj v trojke, lenže predsa niektoré zbrane tam úplne inak vypadali. Ja si potrebujem doplniť zdravie a nie je tu nikde lekárnička. Tu sú iba náboje.
tak budem schodiť skrčený a nech som na taký ľahký cieľ. Zatiaľ tu nič nevidím. Á, náboje, dobre. Ale teraz náboje nepotrebujem. Toto tiež nič rozumné není. Počkaj, ten nebuď mŕtvý, alebo nereaguje. Ha. No, hen tam je jeden týpek, toho treba zabiť. Dobre, je mŕtvý. Ale hen ich je ešte dosť. No toto, keby som mal hrať normálne, neviem, či by som to zvládol vôbec aj na normál úroveň, keďže to ovládanie je ozaj ťažké. Ale ako hovorím, ak by som to hral dlhšie, alebo ktokoľvek z vás, alebo to je jedno, proste, ak by ste to hrali dlhšie, tak už by to nebolo také ťažké. O, niekto sem ide, mám sa báť, ale vypadá to tak, že áno, podľa toho zvuku. Dobre, takže zdravíčko máme doplnené cez tie zelené somariny. Čo niekedy vôbec nie je ľahké nájsť, to čo je? Čo to je nejaký extra život? Okay. No čo mám teraz robiť? Neviem, čo mám teraz robiť. Do prčí, som používal Oigera, to nie je dobré. No jasné. Chcem medkit. No ukáž. A hen sú ty. Dobre, tento schytal, pekne. To som nechcel, to som omylom, počkaj. Plete sa mi to. Bolo na to tam nedostrelí. No, už to dostrelilo. No prčíc, musím teraz sa skovať. Lebo je to na prdel. Teraz zase nevidím, kde sú. Aha, už vidím, dobre. Tu bol jeden. Už ho dali dole chlapci zlatí, takže to je super. Zdravíčko, šťastičko som chytil. A ty nestrelaj po mne. On strelal po mne s Oigerom, a to keď strelal po mne s Oigerom, to nie je dobré. Lebo ako hovorím, on je taký, to je taká zákerná zbraň. Ono to strieľa cez steny. Dobre, hen ten pán je dole. Není? To už je. Tu je ten týpek. Počkaj. Dobre. Hen to bolo nejak tiež zdravíčko. Bože, to čo je? Si pána. No to takéto hovadiny boli aj v trojke, ja som to nenávidel. Tak strieľam tam jak o dušu. No to je úplne prdeli toto. Neviem, jak sa beží. Keby som vedel, jak sa beží, tak uťačujem do bezpečia, lebo v trojke to bolo, že L3 ste stlačili a išli ste dopredu.
Tuto to nereaguje. Dobre, všetky jednotky nech sa schovajú. Tak sa schovávame, jak od dušu. Oh crap, on do nás so samotalom strieľa, to není dobré. Iha, to je nebezpečný stroj toto. A nech si to vyriešia oni s ním, ja sa nebudem do toho zapodievať. Treba by strieľať do také jednej vecičky. Tak to bolo aj v trojke, že do riti zase strieľať som tú sračku. Sračku, sáčku. Jaké pekné. Jaký pekný rím ma napadol. Dobre. Živútek je plný, ale auto horí, takže... Tak, teraz mu iba... Doprčí si smrad. Nechaj mi do cesty. No dobré, nech už vybuchne. Ja budem tuto. To by ma nemalo snad zasiahnuť. Počkaj, tento stroj teraz sa dá kde približuje? Kde je? A ty tu nestoj, prezradíš ma. Počkaj, podľa mňa chceš ešte zaútočiť. No takže musím sa schovať, musím ísť do lepšieho úkrytu. No poď, makaj. On tam drancuje obyvateľstvo namiesto toho, aby sa dostal ku mne, aby som ho mohol zabiť. To sa mi nepáči. Ne. Odoriti teraz ma uvidí. Že ja som ako tieň, mňa neuvidí. No poď. Počkaj. Moment, ak som mi otočil chrbtom, je možné ho doraziť. Bum. To máš za to, je taký sprostý. Ne, není otočený tak ako potrebujem. A ty uhni. Kde je? Nevidím ho. On tu furt drancuje populáciu. Sa mi nelúbi. Aha, počkaj. Teraz ma nevidí. O, doriti, ale granát ma vidí. Úžas, úžas. Už ma to prestáva baviť. Budeme pani fail jak hovado. Na ne sa mi to nepáči, na ne sa mi nesmejte. I ja to spravím aj tak. Už som ho zabil. Môžem normálne povedať bez strachu, že som ho zabil. Viper's Nest. Viper, počkaj, to je nejaké... To je nejaké zvíra. Ale neviem si spomenúť, aké. Lieutenant Cartwright, Operation Shear has tied up the bulk of the Khmeran defense in Nottingham. Affirmative, Command. Keep them off us, and we'll wrap this up in a jiffy. No, teraz zabijeme tohto týpka asi. Ja nemám granáty, čo ti máte? No asi nemám, keď po mne takto páli jak besná sviňa.
No zbrane ostatné máme, no. Ale úplne z málo náboj. Aha, ne, dobre. Máme. Zorite, ešte tu sú nejaké prípady. Rodinné. Musím ísť do ústrania. Ale kde je ústrania? Tu je ústranie, dobre. Takže dáme si bullseye. Dobre, týpek je dole. No. Sixačným grémom korega to netrvalo dlho do faka, ja som nechcel ísť na výťahu. Hej, aha. To je veterný tunel. Ty kokso, to je fajn. Ježkovi zraky. Už som sa lakl. Už som sa lek, dámy a pánové. No jasné, ja som vedel, že padnem. No som nemal možnosť sa odtiaľ vymotať, ja som chcel skočiť hen tam hore, ale som sa tako zalagoval. Dobre, takže ešte jednou. Ešte raz. Fuj, jaké máte škaredé tváre. Dobre. No do faka. Dobre, dáme páni, ja sa s vami lúčim. Toto bol po prázdninový PlayStation Tour. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite to ohodnotiť. Napíšte mi do komentárov, poprípade, aké hry by ste chceli vidieť v PlayStation Tourku, ale na budúci útorok bude Call of Duty Black Ops 2. Dobre, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa opäť na budúce. Ahoj!